Boom, Competition CS5 Distance. Všetkých vás zdravím, chcel by som vám predstaviť kompletnú radu prútov Sportex Competition na všetky možné dostupné techniky lovu na kaprov. Máme tu Competition CS5 Spot, spodový prút ovrhacej záťaži 5,5 libry, 13 feetový. Competition CS5 Distance, na ďaleké nahadzovanie, s ktorým sa dá hodiť aj cez 200 metrov. Competition CS5 klasický 12 feetový 3 librový prút na príjemnú vzdolávačku. Competition CS5 trojdielny prút pre tých, ktorí potrebujú aj riešiť transportnú dĺžku. Úplne ideálne na transport. Competition CS5 Breakout, poloteleskopický prút, ktorého celková dĺžka pri zložení je 125 cm a pre tých, ktorí potrebujú čo používať a tenké a krátke prúty, máme tu Competition CS5 Stalker. Chcel by som vám predstaviť vlaste od Climaxu, jedným z nich je Cool Sport Tournament Line, vlaste z určený na ďaleké nahadzovanie v krásnej čírej farbe. Druhým vlastom je Climax Hypercast, tiež vlaste určený na ďaleké nahadzovanie, ale má zvýšenú odolnosť, to znamená, že aj v prekážkach vám pomôže zdolať všetkých kaprov, ktorých chytíte. Boom, 190, nový Beyond. Žádejte u našich prodejců v Česku i na Slovensku.